what the fuck? Dobre, takže čaute ľudia, vítam vás v novom videu. A teraz tu ideme hrať s iPhoneom 19, alebo jak sa volá. Dobre, on tu hovorí, že ahoj. Takže, no a ideme tu hrať zasa 1v1 s tými istými brawlermi, takže, ale nebudeme hrať s rakeťákom Buzz, lebo on je fakt toto, susi. Takže, no, ako, poďme, s čím ideme prvým? Poďme od začiatku úplne. Poďme najprv so Šelinou. No, bož. A ty čo si na nej skinou si na ňu dám. Takže dáme si tieto blbiny. To môže byť. Čo? Ja som povedal, že to môže byť a ty... No dobre, no. Rýchlo! Dobre, takže sme ready. Gratulujeme a ideme na to. Môžeme sa pripraviť a pozor až tam. Hej, ty čo sleduješ to video, ja ťa tam vidím, daj odber. Áno, aj zvonček ešte. Musíte dať. Aha, tam si. Dobre, akože on má 20 000 trofejí či koľko, takže... 20 000? Dobre, tak to som vyhral. Dobre. Áno, ideme z Nita. Bambaklár. Si necháme takto. Nita. Takže ďalšie. Možno nie ten skiňas? Dobre, no. Showdown. Ja som s Nitou strašne dlho nehral. Ja som si povedal, že mám Nitu, takže... Poďte. To je poprvýkrát, čo sa vydal Buzz Lightyear, čo s ním nehral. Vypadni! Ahoj. Ahoj. Nechaj ma. Ja som jaký. Dobre, ja idem sem. Dobre. Dobre, Bobor. Bober, kur. Jinx. Dobre, takže, kde si? Poďže. Kde si? On je tu, pozri. On bere power cube. Nita. Get out. Nita chodí jak... Kde si akože? Get out. Kde si? Je na druhej strane. Nie, ty si na tej druhej strane tej... Aha. Ty koľko máš toho? Get out. Dobre, prehral som. Ale mal si jeden. Get out. Dobre, takže ďalší bude, myslím, že Koťas alebo El Primo. Koťas. No tak. Takže ak ma nesledujete na WhatsAppe, tak ma určite sledujte. A... lebo dneska Ja vás vidím. No, a dneska som dostal tento tu nový skiňas. Tam som to dal na WhatsApp. Takže môžeme ísť... Volám sa na WhatsAppe Conor WhatsApp, ale musím dať asi do popisku môj krásny tento... jak sa to volá tá blbosť? Link, ale to je jedno. No takže venujeme sa našej hre. A musím priznať, že s týmto skinom som... Aha, tu si. S týmto skinom som ešte ani nehral dnes. Ani nikdy, čo? Dobre. Dobre, ďalší bude Primo, podľa mňa. No, ďalší bude Primo. Bull. Aj Bull. A to mám ti na hyperčáčke, takže mŕť. To aj ja, to všetci, vieš. Však friendly battle. Ale skoro tej sa skiny. Hej. No dokrát neviem, kde si. Ani ja. Aha, tak už viem. Super. Čo? To koľko máš? 7. A ja. Aj mám menej. Nemusím ísť preč, lebo ty mu dáš. Kolo.
Pripravený na tvoj útok. Ty čo tam dávaš, tie kraviny? Pitvora! Dobre, tak to asi tiež vyhral. Ďalší bude Primo, fakt teraz. Kedy bude ten Primo? Ja aj po ňom máš, dobre. Ideme z Brockery. Toto tu si necháme. Ready. Čo? Asi som za jednu kažitu. To je jedno. Hádam. Máš tento skiňas? No, my som na tých istých miestach. Showdown. Čo? Kamo. Čo? Ja taky si tam zbieram papriku. A to si Primo. Dobre, konečne ide, ja Primo. El vampirimo. Híha. Mŕte. Ty máš ten skiňas, dobre. On tam zase vybafne. Vieš barbecue, ja sa ešte riskujem. Dobre, teraz ide čo? Barložko? Tak to aj skin si dám na tebe. Ty máš na ňoho viac skinov? Mám hačia, pani dokiaľ. No daj reďaka. Nedám haňaka. Daj reďaka. Fire in the hole. Poďte. Dobre, takže ty máš tento tu skiňas? To furt hovorí. Ja tam nejdem, lebo ma zase zavraždíš. On tam zase bude. Hello. Kde si? Hallo. Kde si? Čo ty nevieš? Vidíš? Aha, už ťa vidím. Ale ja už mám 4, takže ako... Ja mám 2 a už budem mať za chvíľu tiež 4. Takže ako? Ja budem mať 5. Už mám 4. Ja budem mať tiež 5. Nej, tá je moja. Tak si musíš vystačiť s tými, čo máš. Bohužiaľ. Som na čo urobil. 520. Je to na mojej strane. Neprejdeš. Ty tu čo ultinuješ? Ne. Skap. Yeah. I'm a giat. Takže ďalšie bude čo asi? Pozrieme sa. Poker. Pokerík, Medix Melody. Tak ako toto prehrám na poličke. Toto Hypercharge. Však ja som to fakt nevedel. Bravo! Showdown! Dělen si... Aha. Ale... Toto kolo ti asi prenechám, lebo ja potom fakt nechcem. Vyhrál si 2 na... Dobre, nemusíme sa porovnávať. Ďalší brawler je Roza. A ak neviete, že aký mám ja skin, tak dobre.
Lebo nemám žiadny skin. Lebo a na WhatsAppe to je, takže necháme, aby sa tento tu capek prekvapil. Lebo na mojom WhatsAppe to je tiež napísané, že mám tento krásny skin. Like. Ty to vieš, aký mám skin? Nie. Tak sa pozerám. Ty nebudeš aj mňa kempiť s mojou vecou. Ahoj. Výhra. Čo ty? Ďalší brawler je Jesse, to už sme pri superhéroch. S tou ťa rozdrtím. To ťa ja rozdrtím. What the hell? Neviem, že tam si. Ifonko. Nejsem. Som na strane. Ja hovorím, že som na strane. Sme bolo vhodné brať nejaké pavrky. Nechaj ma. More, nechaj ma. Nechaj ma. Ahoj! Bober, nechaj ma. Bober. Bober, nechaj ma. Nechaj ma na pokoj žiť, ja chcem peskovať svoj vták. No, čo? Dobre, ďalší brawlerko je Dynamite Song Tutorial. Ideme na ne. Ja to Máš mozgača Dynamika? opakujem po 100 000 card like. Odber. Dajte like, odber a zdieľajte, keď chcete. Veľmi by mi to pomohlo. Teda nám. Môžeme opomenúť aj Lukaska, ktorý je tiež členom, akože toto je editor a taký capek, vieš. Takže aj jemu, keď bude mať kanál náhodou, no tak jemu dajte odber. Sám si to posílal strechia. What the hell? Takže toto tu Ja berem. neviem, v akom veku si strechia. Akože moc si to nestrihám, ale to je to fakt. No tak to som... No kde si? Kde? Ja taký som tu urobil náhodný Dyna Jump. Ha. Tak ty takto? Ty máš stanovaciu gadžetku? Či tú druhú blbú? Dobre, nič sa neteš. Ďalšie bude Tik-tak. Tik-tak. A ak neviete, že tento skin mi spadol, takže hej. S Tik-takom sa strašne zle toto dávajú tie power cubey, takže... Get out. No ani nie. Diga. Tam zase budeš. Ja sa tu snažím si zničiť jednu. Aha, ja ťa vidím. Ahoj. Si tam dal tú gažetku blbú. Johaha! Ste zabil stykom. A čo? Čakaj, ja by som ťa zaujal stykom, čakaj, hoďu aj máme týka. Čo? Dobre, 8-biťák. Skvěle. A možno, neviete, že mám aj tento tu skiňak na 8-biťák. Pomoc! No! Čo? Kámo, ty pivovač. 8-biťák. Rakeťák Buzz. Nevšímajte si, že ho volám Rakeťák Buzz, lebo... Do nekonečna, ešte ďalej. Do nekonečna a ešte ďalej ja som prehral. Stále také isté vlastne. To ani zóna sa nemyslí. Hej. Dobre, ďalšie je Ricochet. No ale toto má fakt veľa skinov. Wombo.
Nech niečo si daj. Máš rikočeta? Skin? Ty kura! Kura, ja som kurčiatko, krásne. Nepoznáš kurčiatko? Nepoznáš kura? To krásne kuriatko. Rikočeta! To je veľmi krásne, ja viem. Bombokla. Bombokla. Bom. Ideme s Darylom, ja mám fakt na vysoko bránku. Ty ho máš na jakom bránku? 10. Ale čo si minule pamätal, tak som ťa s tým porazil. No a čo? Je to fakt 1-1. To nie je dole. Akorát minule bola prázdna mapa. Ahoj. Easy be rolling, do-do, I feel it. That's right. Easy be rolling. Sa tu roztáčame jak nejaké koliečko. Easy be rolling, do-do, I feel it. Skapal som. Dobre, takže... Ďalšie brawlerko je... Počkaj, čo robím? Ďalší brawlerko... Prečo robím 8-bita? Je Penny. Vice. A ak možno neviete, no tak aj tento skin mám. Alebo na WhatsApp kanáli, možno to dám do popisu, ako keď to budem vedieť. Ale mne to fakt vie. Čo? What the... Mne to padlo z toho Demon Star dropu, či Angel, či čoho. Tiež ináč. Svoje krásne, čo použila, niečo. Ja ťa vidím. Fakt. Peti? Ty to vidíš? Čo to robí? Dal som si sem môj krásny stĺpík. No čo to robí? Neviem. Ja pevne nechávam. Lebo som... Hrával som ju v roku 2019. Ja ti... Čo? Som 3 ani nehral Bravko. Ideme Carlos. Tak som hral vtedy tam straš. Wow, dobre, takže... Mám ten Ty kamo, ja mám na neho 2 skiny. Wow, vyhral som. Wow, oh my god. Tik-tak. Teraz ide Jackinka. Keď teraz budem mať ten istý skin, no tak ja odpím. No, pozrieme sa. Mám pre vás kvíz, ľudia. Jak sa volá Connor? Svojím reálnym menom. Nie, oni to vedia, že ja som to hovoril, myslím, že v nejakom videu. Dobre, videu. sa volá ako Čo? Volám sa Marko. Marko. Tu japuješ. Ja japujem teba. Japers. Kde si? Kde si ty? Ty jednak. Dobre, budem mať 8. Aha, čau. Prehral som, lebo ty máš strašne veľa power cubov. Dobre. Ale komu ten skin, čo máš ty, no tak on je úplná kravina. To je len prefarbená Jackina. Gas. Ty máš tento mozgáčkový gas? Či jak si to volá? Ja aj ty máš tento. To je mozgáčkový gas, ja to volám. Mám dvoch. Mám 2 skiny na gazu, tak. Ja mám tiež 2. No vlastne iba 1. Ja som skauta potom ešte. Jaj. Čo? Som ťa fakt nevidel. Ja s gazom neprehrám. No možno.
Dobre, ďalší brawler. Jo, ten skin som... Nie, počkej, to už sme v epikoch. Konečne, sme v epikoch. Kawasaki Cargo, kedy? Ty máš tiež? Hej, čo mi to padlo z toho Demon Dropu. Ja tiež. No. Som to tak vedel. Ahoj. Už sa tak vídame. Ja vidím ďalej. Ja s Bolom neprehrám. Dobre, takže ďalší brawlerko je čo? Emza. Ja som aj zabudol, že mám skin. Mám tam. Je to fakt the end do jedna. Ináč, že sa nám tie hypercharge, že my proste vy toto hráme a proste potom teraz... Nemáš ten čo? Mohli sme upozorniť ľudí, že toto video bude trošku na dlho. Ani nie. Však niektoré videá sú dlhšie oveľa. Fakt. Teda toto bude asi rekord v mojich videách, lebo ja nerobím také dlhé. Momentálne. Aké máš najdlhšie video? Ja neviem. Ja neviem. To si zabil. Ja neviem. Neviem hrať zemskou, neviem. Čo som ja robil? Nechaj ma, to vedieš. Kámo, moja gadget. Skap na zónu. Ja sa tak boj. Dobre. Ďalší čo? No, ďalší je Brawler je Stewarder. Dobre, a teraz už prechádzame potom do týchto brawlerov, ktorých už, lebo on hrá oveľa dlhšie toto brávko ako ja, takže do tých brawlerov, že už... Budeme Paula a preskakovať. Hej, lebo ja budem hovoriť, lebo ja mám menej. Čo? Zakal to vyhrá. Dobre, takže ďalší brawler je Piper. Piper. No daj, ready. Har, Piper, har. Ty máš tu Pink Piper? Pink Piper. Pinky Ponky. Sniper. Ahoj. Sniper Piper. Sniper. Naháňačka, hráme sa. Ty sa jak healuješ. My sme snajperi. A ja som trochu zlý snajper. Čo? Dobre, ďalší brawler je Pam. Vajco Pam. Ty máš ten skiniaz, že? S tými okuliármi. Aha, ja ho mám, ale ja som si ho dal páčil si. Prečo? On má dobrý útok, akože. Ja som s Pamou nehral strašne dlho. Ja som zabudol, že mám Pam jak s Nitou. Easy be rolling, do. Feel it. Akože Pam nie je až taká zlá, ale je aj dosť... Ale nikto ju nepoužíva. Hej, presne. Noob. Noob doslova by ju používal. Ak počujete to audio, tak sorry. Dúfam, že nepočujú, ale podľa mňa to vôbec nepočujú však. Kde si, ale... Dobre, no kde si fakt. Si máš viac spevákov ako ja. Ty si tu? Keď tam si to tak... Ukáž. Sa pozerali do toho. Ty si niekde dole. Nepozeraj sa mi na mobil. Bom digida.
Asi ťa už vidím. Ale na mňa nemáš. Ja nemám. Čiže koľko máš pravdu cubov? Aha, 5. Ja mám 7. Bom dig dig dam, bom dig da, di house. Ja, ale si zatiaľ tak 4 hry. No a čo, viac. Frankoš ide. 5. Ak možno neviete, no tak ja si práve šetrím PowerPointy na Frankoška, aby som si podal na Hyperku. Poďte. Ty máš ten istý skin, mi chceš povedať. Ja mám na ňo 2 skiny, lebo ešte ten Beach. A ten je kravina, ja nemám rád. Je pre teba niečo nekravina? Čo? Dobre, zahral. No ani nie. Dobre, takže... Ďalšie Nani. Jaký Nani? Čak, nemáš Naniho? Ja mám Bibi. Ty nemáš Naniho? Nemám Naniho, ale mám Bibi. Tak poď Nani. Nemám až ďalej. Ja nemám Bibi. Poď Nani. Tak Nani. Nani. Ten si skin. What the hell? It's a showdown. Ja som dal 2 hity. A ja. No tak to som nemal moc robiť. Práve som Teraz keby som ťa také dal, že... Dobre, ďalší brawler je Edgar No Skill. Nemáš ani B? Nie. Čo si myslíš? Tak máš B alebo B? Nemá. Ja som si vybral Boa. Tedy ja... Ako dobre, ako. Čo? Je dobre. Si vybral. Konečne nemáme ten istý skin. Ja za Edgara viem hrať tak dobre, že viem, kedy si dať gadgetu, aby som mal tú ultimu. Ja som si ju dal teraz. Lebo tá Edgara vie hrať dobre každý. Zabudol si, že je no skill. Čo? Čo? 22! To si neskôr. Jau. Dobre, takže... Grom. Hej, ty máš akého ďalšieho? Ja mám... Čo? Ja... Ty máš Bonnie Groma. On je najhorší. Ja neviem, počkaj, potrebujem sa. 28 minút. Čo? No. Čo? Dáme to do 2 častí. Nie, na čo? Díkes. Gadžetka, ahoj. Ja mám zlú gadžetu, táto je zlá. To čo? Dobre. Ďalší brawler je Bell. Bell? No. Ani Kayla, ani Coletu, ani... Nemám. Fú, Bell, volá. Však daj Bell. Daj Bell. Kámo, on zbyl ťa ostatím. No ja neviem. Počkaj, idem som si nastavil tú gadžetu. Ja. Dobre, som to ťa ostatím. Počkaj, ja mám tu s tou pastou, to není ono. Jaj, to si pekne. Ty kravina. Vlastne ja nič nepoznám, čo není kravina, som zabudol. Si ma rozdrtil práve. Môžeš si pogratulovať. Skoč tam len. Zdolal tú pascu. Dobre, takže ideme na ďalšieho brawlera, to je Maisie.
No a ty čo máš tam ďalšie? Ja ty tam máš koľko brawlerov? Ja nemám žiadneho ani Henka, ani nikoho. Daj si Mazinu. Zlošníka. Slopty na cvičenie. Dobrý skin, akože. Vánoce, nepřicházejí. Napíšte do komentářů, či ste spokojní s tým, že není sněh, alebo chcete sněh. Hej, presne. To musíte napísať do komentu. Ináč ste... Blbý. To je na čo? Connor a ďalšie je Angelo. Angelo je jadná kravina. Ja by som... Ešte by sme išli ďalších troch, ale... Poď kravinku. Čo? Hlavne budeme ten istý skin. A ja. Lebo ja nemám žiadny skin. Aha. Teď máš toho obilca? Hej, čo? Ten čo? Gecka... Ten, čo už má vypité trošku. Si zabil. Ja viem. Gat! But you are very gatters. Fakt? Fakt si to musel robiť? On skočil. Kam chcem skočiť? Preč. Dobre. Ak máte radi naše videa, teda moje videa, ale dobre. Ďalšie Berry. Máš Berryho? Dobre. Tak tak dajte like a odber a zvonček, aby vám neuchádzali streamy, keď budeme mať 50 odberateľov a... No však mám 42. Či koľko? No a keď si toto video pozriete, keď už bude mať 1000 odberateľov, no tak to bude spomienka, že vtedy som mal ešte 42. Tak to bude 40... Tak to bude... 1400. Chcel som povedať 42 hodinový stream, ale to by bol... No to by bol dobré. To bolo skoro na 2 dní. Co to nahýloval, haha. Konečne sa tá hra posunula ďalej, než... Čo? Dobre, ďalší brawlerko je... Pozrieme sa hneď na to. A je to Shada. Máš Shadu? Super, takže ďalšia je Tara. Máš Taru? Hej. Máš Mortisa? Čo? Máš Mortisa? Nie. Ne? Máš si vôbec nič? A už sa dostávame k tým brawlerkom, s ktorými už dosť často hrávam. Ty máš ten istý skin. Ale to je na Mythic hrajete, takže už... Potom bude Legendary. Už vás dlho trápiť nebudeme. Ale ak vás netrápime a sme veľmi dobrí ľudia, tak nám dajte like a odber. Díky. Hihi. Ak môžem, tak ťa aj zabijem. Dobre, ja tam nebudem chodiť radšej. Kedy ma zaujíma, jak tá môže zabiť niekoho kartami. Dobre, máš Gina? Ne, ale mám Maxku. Tak dobre, tak ideme s Maximuskom. Máme asi ten istý skin, budem hádať. Ty máš aký? Ten Angel. Ja mám ten leopardový. Aj v čiernom, a ešte jeden mám. Veľa mám na Max. Ja som si tento tu kúpil. Na WhatsAppe som ho dával. Ak ma nesledujete, tak ma určite sledujte. Dobre, ja to tam môžem do popisu. Dobre, to, čo som povedal pred chvíľou, že je toto, že nebudem tam chodiť, no tak to som teraz porušil. Takže ďalší je toto tu a ďalší brawlerko je, máš Sprouta? Mám. Tak ideme so Sproutom. Aký máš na ňo skin? Zaujímavý. Tak sa Mám 2. Neviem, ktorý budeš mať. Áno, ja som to vedel. Ale ty máš čo veľmi dobré, to sa mi páči. Si chcel kúpiť radšej tento. Čo mám? Ten zelený, ale nie, ten zelený. Taký, tento je len zelený. A tento tu je fakt zaujímavý. Ahoj, ja som to vedel, že tam budeš ty kravinka.
Čahaví toto. Čo? Ja si to mne skapa. Ja viem, že tam si, ty kravína. Kravína, poď sem, ty kravička. Koľko točíme? Ja neviem, 32 minút. 35. Máš bajona? Máš melódy? No, pozri si, koľko je preskočí. Máš melódy? Pozri si, koľko je preskočí. Máš melódy, dobre, tak daj Pozri melódy. si, koľko je preskočí. Dobre, to máš melódy, ďakujem, môžeme ísť začať hrať. A tento tu skýňak som tiež dostal z Mythic Star Dropu, či z čoho? 16 som preskočil. Super. Ale za chvíľu Máme asi preskočíš. skin. Asi áno, hej. Showdown! Na tejto mape sa ti úplne dobre neschovám, takže to vymyslím inak. Haha, práve si skapa. Že si tam bol skôr a zmiel tej veľké, aby keď tam dojdeš, tak... Dobre, super. Ďalší brawler, máš Buzz Lightyeara? Dobre, s ním nepôjdeme. Si nepôjdeme. To je... Máš Leona? Určite máš Leona. Hej, mám. Dobre, tak. A máš Surge'a? Jo. No tak to bude posledný brawler, s ktorým budeme. Posledný brawler? Áno, lebo ty máš ten istý skin, mi chceš povedať. Či... On si ho kúpil a ja som ho získal z toho boxu. Ja tam nepôjdem. Ha. Čo? Ja som sa... Počkaj, čo? Chlapci, som lepší a Dobre, a ešte Surge Protector. Dúfam, že podľa mňa nevieš, že aký mám ja skin na Surge'a. Nechaj sa Ja mám z Battle Passu, takže... Nechaj sa prekvapiť. Nemáš ten kábicový, ale tú lapicu. Ja som si tiež kúpil ten Brawl Pass. Ja som si kúpil, nie plus, ale ten klasický iba. Ja som si kúpil obidva. Neviem, či to viete ľudia, a ak nie, tak áno, tak sorry, Čo? že Battle Passy boli Kam? kedysi za gemy. Áno, a to sme strašne smutní, že to zrušili. Ale ináč oni ani z toho Battle Passu Brawl Pass Plus nebol vtedy. tie gemy by vám v minulosti by ani nevyšli na ten. Áno, že hej. No, takže toto bude asi až náš koniec videa. Takže, A vidíme sa v ďalšom videu. No čo už. Hej, on vyhral. Takže čaute. Ale on hral dlhšie brávko. Dobre, tak čaute. Čaute.